Ahojte, nachádzame sa v Příbore a dostali sme takéto krásne ubytovanie Hotel Luxor. Akorát sme už na odchode, tak nám prepáčte nejaké neustlané postele alebo niečo podobné. Tu vidíme krásnu obrovskú kuchyňu s obývačkou a s nádherným výhľadom na mesto Příbor. Trošku prší, tak je to také všelijaké, ale nevadí. Poďme ďalej. A nie, ešte sme mohli spomenúť, že sme dostali takéto krásne darčekové tašky s kávou, aj keď my našu vlastnú kávu máme, ale nevadí. No, poďme ďalej. Máme tu nádhernú obrovskú kúpeľňu s baňou, ale aj so sprchovým kútlom, takže keby si sa nevedeli rozhodnúť, tak sa neviete rozhodnúť. No a poďme do izieb. Tu nastal trošku boj, pretože ja som chcela ísť do tejto izby, ale chalani si ju vybrali, lebo že je väčšia. Tak sa poďte pozrieť na to, v ktorej som nakoniec ostala ja. No, lebo tá je teda miniatúrna. Takáto intimná, so stolíkom, zrkadlom, s okienkom. No a keďže jedna kúpeľňa nám nestačila, lebo sme traja, tak je tu aj druhé vecko. Takže tak, priatelia, dostali sme ubytovanie ako pre kráľov. Ďakujeme krásne. Luxor, ďakujeme krásne. Sme tu inak všetci traja. Opäť, keď budeme v Příbore. Čaute. Tak ja už teda idem. Tak, ahoj Luxor. Ako sa do Příboru prichádza, tak sa z Příboru odchádza. Máme vlastný privátny výťah priamo do apartmánu. Bolo nám tu krásne.